Častokrát sa pýtam, ako mám žiť svoj život. Ako mám žiť, aby bola moja vôľa totožná s Božou vôľou. A vždycky ma to privedie na to miesto, na tie otázky, kde sa pýtam, kto som, aké je moje poslanie, aký je zmysel tohto všetkého, čo mám vlastne robiť. Veci, ktoré fakt, že viem, že sú, je, že som človek a že som tu v nejakom stvorení, v nejakej mape som sa ocitol a mám tu nejakú úlohu. O stvorení sa baviť nebudeme, lebo to doteraz nechápem, čo sa deje. O človeku by som vedel povedať trošku viac. Človeka som si rozdelil do 3 častí, ako je telo, myseľ a duch. To všetci veľmi dobre poznáte. Telo vidíme, cítime, o mysli vieme a ducha si vysvetľujem, že to je ten, ktorý to všetko prežíva. Ten, ktorý to vníma. Ktorý to všetko pozoruje. A našou úlohou je, ako človekovia, našou úlohou je byť človekom. Keď hodinár vyrobí hodinky, spraví tam nejaké tie ručičky, nejaké tie kolieska, čo sa otáčajú, tak chce od toho, aby to fungovalo na 100%. Aby proste hodinky ukazovali čas. To je ich úloha. A človek musí byť človekom. A na to, aby vedel byť správnym človekom alebo robiť dobre, správne tie veci, tak musí vedieť, z čo sa skladá. Aké sú tie časti, ktoré môže zlepšovať v tých 3 častiach, čo je telo, myseľ a duch. Chápeš? A tak v skratke, tak zjednodušenie je dobré vedieť, poznať svoje telo, poznať, čo je pre teba prospešné, čo je pre teba neprospešné a vyhýbať sa tomu, alebo pridávať podľa toho, čo chceš. Nebrať vážne svoju myseľ a dôverovať svojmu duchu. Alebo inými slovami, vedieť ich harmonizovať. Keď chceš niečo harmonizovať, tak to musí mať samozrejme 2 póly. Musí to mať plus aj minus. Musí to mať svetlú a temnú stránku. A takisto každá jedna z týchto častí, telo, myseľ a duch, človeka má aj svoju aktívnu a svoju pasívnu časť. Tak môžeme si to trošku viac približiť, nech vieme, na čom sme. A môžeme začať telom. Telo, najplodnejšia časť, pasívna časť tela je všetko, čo prijímame, čo nás regeneruje, čo nás obnovuje. Je to voda, ktorú pijeme, výživu, ktorú prijímame a tretia časť je spánok, ktorá je najviac regeneračná časť nášho dňa, nášho života. A potom máme aktívnu časť. Aktívna časť je tá, ktorá nás rozhýbáva, energizuje, nakopáva. Je to pohyb samozrejme, je to svetlo, slnečné lúče, príjmame a tak, a dých. O týchto témach sa snažím poskladať čo najviac informácií, aby som bol proste frajer a neničil svoj chrám, svoje telo. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ďalšia časť je myseľ. Myseľ sa tiež rozdeľuje na 2 časti, na pasívnu a aktívnu časť. Pasívna časť mysle je, že múdra myseľ sa musí najskôr poznať. Musíš vedieť, ako si na tom, aké máš nastavenia mysle, ak sú tvoje vzorce, ak si typ človeka, typ osobnosti a ako sa správaš voči ďalším typom ľudí. A dôležité je v tomto to robiť vedome. Že najbližšie, keď sa rozprávaš s niekým, alebo máš nejakú konfrontáciu s nejakým iným človekom, tak samozrejme tvoja myseľ uletí a nebudeš sa na to sústrediť, ale po tej konfrontácii sa pozrieš na tú situáciu, no a popremýšľaš, čo bolo zlé, čo bolo dobré, alebo nejako inak si mohol reagovať. Snažím sa byť vedomejší v každom rozhovore, pretože chcem tam byť v tom rozhovore. Ten človek tiež si našiel svoj čas, ako tiež niektorí ľudia sú mimo prítomnosti, ale treba začať najskôr od seba. Potom môžeš meniť svet. Potom máme aktívnu časť mysle, kedy už tieto všetky svoje informácie, svoje skúsenosti už vieš pretaviť do každodenného života.
A ináč by som to nazval mentálnym zdravím. A mentálne zdravie má 4 hlavné piliere. Čiže disciplína, pokora, vďačnosť a prítomnosť. Prvé máme disciplínu. Disciplína je schopnosť urobiť to, čo je správne bez ohľadu na to, či sa ti vlastne chce alebo nie. Proste je to vláda nad impulzmi, nad emóciami. Proste vieš, čo je pre teba správne, vieš, čo je pre teba prospešné. Najlepší príklad je s tréningom. Keď sa ti nechce ísť behať, ale vieš, že za 2 mesiace máš ten posratý maratón, tak musíš ísť behať, aby si sa necítil zle, tak to proste spravíš, lebo vieš, že to je pre teba prospešné. Potom takto ku každému jednému tomu pilieru z toho mentálneho zdravia som si dal nejaký ten akčný krok alebo niečo, čo musíš spraviť počas dňa, aby si ten daný pilier naplnil. Aby si bol mentálne zdravý, aby si to mal pohromade. A akčný krok disciplíny je práve ten tréning, fyzický tréning. Nejaké to behanie, nejaké tie šprinty, alebo na dlhšie trasy, záleží na čo trénuješ. Tak druhá časť mentálneho zdravia je pokora. Pokora je prijatie faktu, že sa stále učíš, že si úplný hlupák. A tým, že si úplný hlupák, že nevieš všetko, nevieš nič, tak sa môžeš učiť. Tak môžeš naberať informácie a byť lepším. Kdežto keby si povedal, že si majster sveta a už sa nepotrebuješ vzdelávať, už vieš všetko v danom obore, už si odborník, tak to je stagnácia, to už ťa neprivedie nikam. Už si skončil, koniec. Žiadna ďalšia evolúcia. Úplné zastavenie. A akčný krok pokory som si dal čítanie alebo študovanie určitých tém, ktoré ťa zaujímajú, alebo ktoré sú dôležité. Napríklad mentálne zdravie. Dobre, tretia časť mentálneho zdravia je vďačnosť. Vďačnosť je proste byť vďačný za všetko, čo máš. Za všetky maličkosti, za všetky samozrejmosti. Za to, že máš čo jesť, že máš čo piť, kde máš spať, že máš rodičov, že máš rodinu. Za všetko. Za všetky samozrejmosti, ktoré keď stratíme, tak nás to bude veľmi mrzieť a neuvedomujeme si ich. Tak treba byť vďačný. A akčný krok vďačnosti, akože veľa ľudí si píše nejaké tie denníčky, ale to mi príde strašne gej. A to sa mi moc nechce. Ja som taký skôr na modlitbu. Sadneš si, opreš sa, zavrieš oči a poďakuješ stvoriteľovi za všetko, čo máš. Že si zdravý, že máš ruky, nohy, že môžeš robiť to, čo robíš, že máš úžasných ľudí okolo seba a také veci. Tak a posledný pilier, štvrtá časť mentálneho zdravia je prítomnosť. Prítomnosť je udržanie pozornosti na prítomný okamih. Zbytočne sa prestať hrabať v minulosti, zbytočne neľutovať určité veci. Akože jasné, dá sa z toho poučiť, ale nehrabať sa v tom. Poučiť sa, dobre, koniec. Odpustiť, nechať to tak. A tiež zbytočne nehrabať v budúcnosti, jasné, treba mať nejaký ten cieľ. Musíš vedieť, kam chceš ísť. Ale budúcnosť neexistuje. Musí byť v prítomnom okamihu. A akčný krok na prítomnosť, byť v prítomnosti je najlepšia meditácia, alebo dýchové cvičenia. Dých má úžasnú schopnosť spojiť aj telo, aj mysel, aj ducha do jednej časti a vieš sa na to lepšie sústrediť. Vieš pekne zastaviť celú mysel, telo, duch to všetko pozoruje, vníma. Tak a ešte máme tretiu časť človeka, tu najviac nehmotnú časť, a je to duch. Duch sa prejavuje z tvojho charakteru. Aké sú tvoje vrodené vlastnosti, tvoje skúsenosti, tvoja výchova, tvoje hodnoty, tvoje presvedčenia, tvoj
Morálny kompas, ako vieš dobre rozpoznať dobro od zla, alebo správne od nesprávneho. To bola pasívna časť. Aktívna časť je už to využívanie v tom prostredí. A najlepšie sa využíva tvoj charakter, tvoja autenticita vo vzťahoch. Vo vzťahoch k ostatným ľuďom. No a toto boli 3 časti človeka. A teraz, na čo nám to je? Na čo nám to všetko je? Keď už vieme, z akých častí sa skladá človek, tak vieme, čo máme zlepšovať. Čo máme robiť prospešné pre nás. Alebo aspoň, čo nemáme robiť, aby sme neboli hlupáci, aby sme nenaviazali na seba všetky nepodstatné veci. A nerobili nepodstatné veci. A tie nepodstatné veci nám väčšinou ubližujú, potom sme chorí, cítime sa zle. A je to veľmi nakazlivé a takto sa ničíme všetci navzájom. Takže to bol človek, už nebudeš až taký hlupák, není zač, vidíme sa.